Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšej z lekcií školy folklóru pre akordeón. Dnes sa spolu pozrieme na pokračovanie, a teda konkrétne na basovú variáciu k piesni Zvalila sa skala. Táto basová variácia bude basovou variáciou v zmysle takom, že prehodíme melódiu z pravej ruky do ľavej a v pravej ruke si budeme robiť rytmický doprovod alebo tzv. estu. To bola pravá. To bola ľavá. A ešte aby som nezabudol, určite ste si všimli, že vo videu som hral jedno miesto inak. Jedná sa konkrétne o druhé opakovanie refrénu, kedy som použil ten istý akord, ten istý C-dur, avšak v jeho obrate. Nič to na tom nemení, že sa stále jedná o akord C-dur. Akurát má inak usporiadané tóny. Takto odznela pesnička v trošku rýchlejšom tempe s tým, že melódia bola prehodená do ľavej ruky a pravá ruka jej robila rytmický doprovod alebo tzv. Estu. No a ideme tým pádom k záveru. V závere tohto videa sa vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za to, že ste si pozreli toto video, že ste ho pokiaľ možno nepreskakovali a ideme si to ešte teraz zahrať. Ak sa vám toto video páčilo, dáte mu páčik. Ak sa vám video náhodou nepáčilo, tak dáte nepáčika. Inak ja sa na vás teším pri ďalšej lekcii. Samozrejme, nezabudnite na jedno z týchto dvoch videí a vidíme sa pri ďalšej lekcii. Dovtedy, do cvičenia.